Ľudia, dneska vás vítam z hry Brawl Stars. A ideme dať Jessie na 300, Crowa na 300 a to bude asi dnes na koniec. A na ďalšie video som si pre vás pripravil to, že dáme 900 trofí na Shelly. A potom môžeme dať Darku Prestige, čo mi napíšete do komentárov pod toto video, takže mi napíšte. A ešte mi aj napíšte, že koho mám dať na Prestige 2. Cordeliusa, Edgara alebo Mortisa. Takže ideme mu dať na 300 trofí. Dobre, ideme hrať. Takže. Ja som sa ho posral. Dobre, tak to nebude najľahšie. Skúsime ešte 3. Prečo mám furt, dobre, nastavené Gočíra, keď už mám mať mytika? Tak. Dobre, zoberte to. Ľudia, napíšte do komentáru ešte, aký je váš najobľúbenejší brawler. Môj je Mortis. Takže a ešte napíšte aj to, že aký je váš najobľúbenejší skin. Môj je na Mortisa, hokejistický, a ja ho mám. Takže akože oh my god, mne sa to dobre dneska buguje. Dobre, kill. Dobre. Tak. Schoval som to. Wapa. I'm kill you. Dobre, ideme. Prosím, zabij ho. Yes. OK, máme chaos drop. Prajte mi ultra, prosím, ultra. Aspoň kojný. No toto je koniec. Dobre. 20 trofí. 20. Takže. Tak. Dobre. A ešte toto. Akého brawlera, keď máte vlastne, na Prestige 2? Akého brawlera máte na Prestige 2? Keď máte takého. Keď nie, tak napíšte do komentára, aký bol váš prvý Prestige 1. Toto sú dobré slaby. Skúsime knockouty. Kamo, 99 zhľadnutí celé. Posledné zhľadnutie a mám 100. Dobre. Ideme. A som chcel povedať, že v popisku videa vám pošlem odkaz na môj tento. Klačnem to? Neklačnem. Ja viem, ja som nubak. Vám pošlem odkaz na môj klub Brawl Stars, ale musíte mať Prestige povinnú
a musíte mať hlavne 10 000 trofí. Ináč nepúšťam. Komu my sme dneska reálne najslabší tým. Dobre, Jesse dneska nič. Nič. Dám 300 na Bula. Na toho. Na Sergio. Kamo. No nic. Kamo, to čo je proti nám? Zabíte ho, jup. Dobre, dal som hit. Dobre, typek. Taký TTM noob killer. Ja zabil. Aspoň. Come on. Oni mi nenechajú ani jeden kill. Za Sergio to je fakt ľahké. To vy máte také ľahké, nie? Whoop. Nemôžete zomrieť. Wow. Easy. Wow. Dobre, win. Je to tam win. No, nic. Takže. OK, ideme. Piper, Otis, správcu proti nám, Byron Gold sú s nami. Mami, this is me cook. Prosím. Dobre. Yes. Yes. Oh my god. Oni to vyhrali. Ja som o kilo. Prosím, zabij ho. Wow! Win. Posledných 20 trofí. Baví ešte takého z vás Steel Brainrod na Robloxe? Napíšte mi do komentárov. No mňa až tak nie, ale som tam dosť dobrý. Aha, to už máme. Ja pozerám na animacičku. Ak toto bude prehra. Ak si myslíš, že neviem, kto si, tak máš veľmi malú šancu. Takže, toto je asi naša prvá prehra. Chceme dať! Ja nemám nervy dneska. Dneska mi reálne došli nervy. Skúsim tie 3, ale toto nemá zmysel. Tak. Ideme na to. Dobre. Kámo, MZčka Bull sú s nami, hej? Poco loco, you dead.
ďalšie tu. Napíšte mi, koho z vás baví toto. Shelly. Koho z vás baví Shelly? Mňa úplne. Kámo, to bybína bude ťažká, ale ja mu pomôžem. Poď, zabij všetkých. Poď. Ja ti pomôžem. Kill. Ideme. Posledná výhra a budeme mať 300 trofí na Srdžovi. Takže ideme na to. Kámo, goldový dynamite s nami. No nic. Tak, ideme do stredu pekne. Chcem byť rýchlejší. Kámo, kto hrá? Kámo, dobrý kolit hráč. Kámo, no dobre. To akože oni obidva zomreli. Tak, to ste zabili. Kamo, on si dal ultinu. On je dobrý podrazak. Ja utekam. Nic, kámo, typek dostal. Yes. Dobre, týmto ukončujem video. Takže čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať odber, like a čaute.